Čo je? Zbláznil si sa? Človeka len tak chytíš na ulici a ja potom, aby som sa prehrabával v úradných vlajstoch. Ešte ma niekto uvidí. Lautmanová. Nemá nič. Možno na ňu zabudli. Mám sa na to opýtať? Somár. Čo s ňou spravíš? Schováš si ju? No, ako schováš? Nasolíš si ju do octu? Piti-báči, ak by niečo prišlo, ukážeš, dáš mi to. Piti-báči, starej ani muk, Piti-báči.